našom dnešnom magazíne sa, milí diváci, budeme venovať oslavám Dní mesta Rožňava. Išlo skutočne o výnimočnú udalosť, ktorá do centra mesta prilákala tisíce ľudí. Pohodlne sa usaďte, prajem vám príjemné sledovanie. Podujatie Dní mesta Rožňava prilákalo do centra tisíce ľudí. V kulinárskom dvore varil s pánom primátorom aj známy kuchár Vilo Habo. V sobášnej sieni prebehlo udeľovanie najvyšších mestských ocenení. Dní mesta Rožňava aj v tomto roku pozdvihli latku v rámci podujatí o čosi vyššie. Centrum mesta zaplnili stánky s rôznym druhom tovaru a počas celých dvoch dní sa ľudia mohli zabávať aj na kultúrnom programe. Vystúpili tak miestni umelci, ako aj tí zahraniční. Slávnostnému otvoreniu Dní mesta predchádzalo vystúpenie mažoretiek. Hneď za nimi už podujatie oficiálne otvoril primátor Rožňavy, Pavol Burdiga. Dnes je to už povinnosťou, avšak milou povinnosťou, pri ktorej sa občania môžu družiť a vychutnávať si čaro mesta. Ľudí následne do nálady dostala skupina Retro Music Band, s ktorou si ľudia aj zaspievali a zatancovali. Zulienka, nie si silná, ani tenká, si tak akorát, preto ťa mám rád. Rýčka máš ako tá ruža, potrebuješ už len muža, ak ma rada máš, za mňa sa vydáš. Od skorého rána už bolo mesto plné predajných stánkov. Nájsť sme tu mohli naozaj všetko. Či už to bolo moderné oblečenie, kuchynské potreby, ale aj rôzne gurmánske špeciality, či drevené a ručne robené výrobky. Ľudia si mohli vybrať a na jarmoku si na svoje prišiel naozaj každý. Nechýbali ani medovníčky, či tradičné trdelníky, balóny a domáce potreby. Čo sa týka tohoročných dní mesta a celého Rožňavského jarmoku, musím veľmi pozitívne hodnotiť aj oblasť celkového Rožňavského jarmoku, ale aj tú ďalšiu časť, a to sú kultúrne podujatia, ktoré vlastne sa odohrávali počas celých dňoch mesta v Rožňave. Prvý deň jarmoku sa nám predstavil aj tanečný klub Sambet so svojimi krásnymi tancami. A tí najmenší si vychutnali divadielko Zvieratkovo. Škrupiny. Čo tam bude? Škrupiny. No veď áno, veď kvôli tomu to tam dávam preca, aby tá toto bola taká chrumkavá. No ale čo tam bude tento soplík robiť? Popoludňajší program odštartovala tanečná skupina Old School Brothers, známa nielen z televíznej show. Ich program ľuďom doslova vyrazil dých. Tanečníci sa v Rožňave predviedli aj so svojím novým číslom, a teda s moderným tancom na ľudovú nôtu. Gemerčania ostali ohromení. Zumba pod holým nebom už bola následne akousi predprípravou na koncert známej skupiny Hex. Ich piesne dostali ľudí do vytrženia, námestie bolo zaplnené tisíckami Rožňavčanov. Mňa to veľmi prekvapilo. Snažili sme sa kultúrny program a celé vlastne tie podujatia voliť tak, aby si našli priestor od tých najmenších, ktorí vlastne mali možnosť vidieť rozprávočku, až po tých skôr narodených, ktorí si mali možnosť aj zatancovať. Štvrtkový večer ukončila country veselica. O tú sa postarali všetkým dobre známe betliarske vidly. Každá má svoj cíl, a
piatkový program už ráno odštartovala zábava zo školského kufríka. Išlo o blok detských programov. Sa nám predstavili aj deti, ktoré sú vlastne našou budúcnosťou a takto im dávame príležitosť, aby sa trošku prezentovali aj na verejnosti. A aby vlastne ich rodičia, starí rodičia videli, že do tých škôl nechodia zbytočne a že práve tieto školy slúžia na to, aby rozvíjali jednak ich talent, aby sa tie deti naučili vystupovať, aby sa proste zžili s tým, že sú Rožňavčania a reprezentovali naše mesto aj takýmto spôsobom. Potvrdili to aj počas svojich folklórnych vystúpení, kde sa deti predviedli tiež. Na pódiu ich následne vystriedali ich starší kolegovia. Svoje zábavné pásmo mal počas dní mesta aj zabávač, spevák a imitátor Števo Hruštinec. Ten ľudí skutočne dostal do tej správnej jarmočnej nálady. Je to obrovské úsilie, obrovské vypätie síl, ktoré my dávame celý tým ľudí, ktorí to pripravovali. A vieme sa potešiť, keď sa prejdeme po tom jarmoku a ľudia nám ďakujú, pretože to je dobrý pocit a taký balzam na dušu. Ľudia boli doslova vo vytržení z vystúpenia Pavla Janáka alias Michaela Jacksona, ktorý na námestie prišiel vo veľkom štýle. Jeho vystúpenie ľudí očarilo a môžeme povedať, že Michael Jackson v jeho podaní skutočne v Rožňave ožil. Ja som veľmi rád a musím sa vlastne tomu počasiu tiež poďakovať, pretože toto prispelo k tomu, aby toľko ľudí tu bolo. Ja som veľmi rád, že ľudia prišli, som veľmi rád, že sa im to páčilo a z tohto miesta by som im chcel všetkým poďakovať za ich účasť, za ich podporu na tomto jarmoku. Kapelu Renaissance a teda víťazov Wacken Metal Battle Slovakia 2015, ktorá ľudí navnadila na večerný koncert, na pódiu vystriedalo žrebovanie tomboly. Tu vylosoval náhodný Rožňavčan a išlo o obrovský LED televízor. Víťazka neverila, že cenu vyhrala. Po tombole už všetci čakali na vystúpenie All Devils a Štefana Hundžu, ktorého všetci dobre poznajú aj ako Handiu. Išlo o zlatý klinec kultúrneho programu počas dní mesta v Rožňave. És ha édes vagyok és fáradt, magam fajta többet, mint kívánhat. Sme zvolili aj programy, ktoré sa týkajú jednak mladej generácie. Volili sme typ hudby, ktorá vlastne bola takým prienikom či už populárnej hudby, metalovej hudby, ľudovej hudby a všetkých druhov a typov, ktoré vlastne na našej hudobnej scéne existujú. Podujatie malo aj tento rok obrovský úspech, čo dokazujú aj tisíce návštevníkov. Už teraz sa teda môžeme tešiť na budúci rok. Tú latku ešte viac dvihneme a myslím, že pripravíme toľko dobrých vecí aj na budúci rok, že ľudia budú šťastní. V rámci Dní mesta pripravila samospráva pod Strážnou vežou aj kulinársky dvor. V ňom sme si mohli pochutnať na gurmánskych špecialitách od rybárov, poľovníkov či od pána primátora a najmä známeho kuchára z televíznej show Vilka Haba. Kuchári sa v piatok už od rána pripravovali, aby pre nás navarili čo najlepšie. Kulinársky dvor bol otvorený od 13. hodiny. Ľudia si mohli pochutnať na poľovníckom guláši od pravých poľovníkov, ako aj na rybárskych špecialitách od rybárov, gemerských lokšách či na pirohách od žien z mestského úradu. Hlavným lákadlom bol ale pre ľudí stan, kde varil známy kuchár Vilo Habo spolu s primátorom Rožňavy Pavlom Burdigom. Poďme na guláš! Áno, sme otvorení, len vám!
spoločný nápad a ja si myslím, že sa to podarilo, pretože ľudia sa dobre cítia, Vilko sa fantasticky cíti a keď toto všetko dáme dokopy, tak všetci sme šťastní. Ľudia si mohli na špecialitách pochutnávať do vypredania. Hrnce Vila Haba a pána primátora však boli prázdne ako prvé. Tipujem, že nejakých 20-25 minút a máme prázdno, ako fantázia. Ľudia sa vracajú dvakrát, čiže asi primátor dobre navaril spolupráci so mnou. Dneska sme mali menu zemiakový prívarok a ku tomu vynikajúci perkel, ktorý on dochucoval, takže odporúčam každému, aby to ochutnal. Lenže v tejto chvíli už asi nie, pretože to sú už len posledné dávky, ale bolo to veľmi dobré a za tých pár minút, čo prešlo, je to fajné. Viloha bo ľudí zabával počas celého varenia a nešetril ani nášho pána primátora. S Vilkom som varil, musím povedať, celý čas kričal na mňa, ale ja som zvyknutý, lebo tak aj na úrade kričia na mňa, takže úplne v pohode, našli sme sa obidvaja. Ja som jedným uchom počul, že som kričal na primátora, ale ono to v tom zápale to musí byť. Jednoducho, keď nepočúva, to ako hráč na ihrisku, musí počúvať. No. Ako vidíte, atmosféra v kulinárskom dvore bola fantastická aj počas varenia. A kto si nevie predstaviť, ako Vilko nášho pána primátora naháňal, tak nech sa páči. Tak poďme sa rozstane, jak to miešaš a čo robíš? Všetko bolo samozrejme v rámci zábavy. Kuchár Viloha bo sa v Rožňave cítil perfektne a s pánom primátorom sa dohodli, že sa medzi nás ešte určite vráti. Veľmi dobre sa tu cítim a už pán primátor už mi dal aj ponuku na vianočné trhy, takže prijímam túto ponuku a bude kapustnica od Haba. Vilovi sa ľudia potešili. Sám sa s každým rád odfotil a porozdával podpisy. Tiež zhodnotil, že Rožňavčania mu ostali v srdci. Výborné, výborné. Včerajší deň naozaj plné námestie, dneska plné námestie. Je to fantasticky vidieť tých ľudí, ako sú nadšení z toho, že niečo Rožňava ako žije, hej, že tento jarmok trojdňový, že má to tradíciu a pokračuje to. Veľmi dobre. Fantastické, fantastickí ľudia sú. Vynikajúce je počasie, vynikajúci program, skvelí ľudia. Som veľmi šťastný. Medzi sprievodné podujatia počas Dní mesta patril aj koncert kapiel Alfa, Omega a Sexit v Rakva Music klube. Na koncerte sa zišlo množstvo ľudí, ktorí aj tento raz dokázali, že Sexit je kapela, ktorá do Rožňavy jednoducho patrí. Ľudia sa zabávali až do neskorých večerných hodín. Atmosféra tu bola jedinečná. Sprievodným podujatím v rámci Dní mesta bola aj oslava 65. výročia založenia Gemerskej knižnice Pavla Dobšinského v Rožňave. Pri tejto príležitosti sa v knižnici konala aj výstava fotografií pod názvom 65 rokov. Čítate s nami. Ku sprievodným podujatiam Dní mesta bola zaradená aj rodinná sobota v Dome tradičnej kultúry Gemera. Rodiny si tu mohli vyskúšať remeslá, ktoré ovládali naši predkovia, avšak vracajú sa do popredia opäť. Išlo napríklad o hrnčiarstvo, tkáčstvo či iné ručné práce. Ku podujatiu Dní mesta už neodmysliteľne patrí aj udeľovanie najvyšších mestských ocenení, a teda cena mesta a cena primátora. Inak to nebolo ani tento raz. Slávnostné oceňovanie prebehlo v sobášnej sieni. Odovzdávanie najvyšších mestských ocenení si mohol prísť osobne pozrieť každý. Naša televízia vám ho však priniesla aj v priamom prenose. Po úvodných slovách a tónoch rožňavskej hymny nasledoval samotný slávnostný akt. Ako prvá si cenu mesta prevzala zdravotná sestra Eva Pálová. Cenu mesta in memoriam dostal za svoju dlhoročnú zaslúžilú prácu aj doktor Karol Kerpán. Cenu prevzal jeho syn, doktor Ladislav Kerpán. Poslednú cenu mesta v tomto roku si prevzala pani Helena Šujanská, dlhoročná zamestnankyňa mestského úradu. Thank you.
Udelené boli aj ceny primátora. Za pomoc mestu a spoluprácu pri živelných pohromách, ale i podujatiach si jednu z nich prevzal Oliver Toderiška. Pán Vladimír Maduda bol ďalším z ocenených, ktorý si za svoju dlhoročnú činnosť cenu primátora zaslúžil. Cenu primátora si zaslúžil aj Rudolf Mičuda. Získal ju za svoju dlhoročnú podnikateľskú činnosť a vrúcnu pomoc mestu. Ďalším z ocenených bol aj Robert Kobezda. Známy herec, ktorý nie len ako jednotlivec, ale aj spolu s divadlom Actores reprezentujú mesto po celom svete. Ja si naozaj myslím, že naozaj táto cena patrí hlavne divadlu a celému kolektívu. A je to pre nás podsta proste, že si nás niekto váži, že to, čo robíme, je proste dobré a že to má svoj účinok a padá to na úrodnú pôdu. Ocenená bola aj Gemerská knižnica Pavla Dobšinského pri príležitosti svojho 65. výročia. Organizácii primátor cenu udelil aj Rybárskému zväzu a dobrovoľnému hasičskému zboru za záchranu ľudských životov a majetku. Sme veľmi hrdí, že sme získali toto ocenenie v našej histórii už druhýkrát, asi ako jedna z malých organizácií na území mesta. A sme veľmi hrdí na to, že si vážia našu prácu, či už sú to zamestnanci mesta, pán primátor, ostatní poslanci, ako aj ďalší občania. Cenu primátora mesta získal aj spevák Peter Cmorík. Keďže sa z pracovných dôvodov nemohol slávnostného aktu zúčastniť, Pavol Burdiga mu cenu odovzdal na pódiu počas vystúpenia kapely All Devils. Ďakujem veľmi pekne, som dojatý. Ďakujem. Všetkým ocenením srdečne blahoželá aj mestské televízne štúdio RVTV. Dnes je to vlastne vyvrcholenie, ktoré je vlastne udeľovaním najvyšších mestských ocenení pre tých, ktorí si vlastne toto ocenenie zaslúžia a ktorí boli nominovaní pánom primátorom a poslancami mestského zastupiteľstva. By som sa chcel ešte poďakovať aj vlastne všetkým oceneným za ich prácu, za ich statočnosť, za ich rozvoj nášho mesta a okresu, pretože to sú výnimoční ľudia, to nie sú hociakí ľudia, takže práve túto poctu, ktorú dneska dostali, si zaslúžili. Ja im veľmi pekne ďakujem, že sa aj zúčastnili tohto aktu. Toto bola posledná správa dnešného magazínu, avšak ešte neprepínajte. Čaká na vás Šport a maďarský magazín, po ktorých si určite nenechajte uísť ani magazín Košického samosprávneho kraja. Ja sa na vás teším už o týždeň, a to tradične pri archívnom vysielaní. Majte ešte pekný večer. Dovidenia.